Meníme svet poistenia bývania pre vás už od roku 2019. Vitajte v Premium poisťovni, za ktorou stoja top zaisťovne na svete – Hannover Re a Swiss Re. Sme hrdou inovatívnou slovenskou poisťovňou a prinášame vám komplexné a prémiové služby. Náš unikátny nástroj, s ktorým poistíte byty, rodinné domy alebo domy vo výstavbe, ponúka riešenie rýchlo a jednoducho. Stačí pár minút a niekoľko základných údajov a komplexná ponuka je pripravená. Stavba, garáž, umelecké diela či bicykle. Naše All Risk poistenie majetku poskytuje jedno z najširších krytí na slovenskom trhu. V prípade úrazu myslíme aj na vašich domácich miláčikov. A k tomu asistenčné služby zadarmo a variabilná franšíza. V dnešnom svete je kvalitný produkt ako prémiové bývanie základom pre vašu ochranu. Preneste riziko na spoľahlivého partnera. Inšpirované vami, poistené v Premium poisťovni.